Bratia a sestry, otvorme si hneď Ezechiela, 14. kapitolu. A myslím si, že prečítam také slovo, z ktorého som ešte nikdy nekázal a ani sme ho ešte nemali otvorené, uh, ale chytilo ma za srdce v posledné dni a chcem s vami zdieľať jednu veľmi dôležitú vec. Takže Ezechiel, 14. kapitola. To je krásny. Zvuk šušťania Biblii. <laughs> od druhého verša uvidíme. Od, od druhého do šiestého, hej, to si zapíšte, k tomu sa doma vrátim, vrátite ešte. A zaznelo mi slovo hospodinovo, človeče, títo mužovia prijali do srdca svoje modly a položili si pred seba pohnutku ku, svojim, ku, svojmu previneniu. Ako to prekladá Rohaček? No, prečítam, je to pekné. Uh, rohaček, 14. kapitola, 2. verš. Synu človeka, títo mužovia vzložili svojich ukidaných bohov na svoje srdce a závadu padnúť do svojej nepravosti položili pred svoju tvár. Či by sa azdatí mali pýtať a ja im odpovedať? Pokračujem ďalej v zrozumiteľnom preklade. <laughs> Preto hovor s nimi a povedz im, takto vraví gospodin pán. Každému z domu Izraela, a teraz počúvajte, to je vážne slovo, každému z domu Izraela, ktorý prijal modly do srdca a položil pohnutku k svojmu previneniu pred seba a potom príde za prorokom, tomu ja, hospodin, odpoviem primerane podľa množstva jeho nečistých modiel. Wow. Ja, hospodin, mu odpoviem primerane podľa množstva jeho nečistých modiel. Aby som uchopil za srdce dom Izraela, ktorý sa odvrátil odo mňa ku všetkým svojim modlám. Preto povedz domu Izraela, takto vraví hospodin pán, obráte sa a odvráte sa od svojich modiel a odvráte svoje tváre od všetkých svojich ohavností. Amen. Takže veľakrát naše shromaždenia sú povzbudzujúce, aj dnes bude povzbudzujúce, ale bude povzbudzujúce k náprave, bude povzbudzujúce k tomu, bude, bude to shromaždenie, kedy Slovo Bože nám osvietí, osvetlí tú ohavnosť, keď človek má modli vo svojom srdci, a má iných bohov a potom je tu výzva k pokáňu, obráte sa, odvráte sa od svojich modiel, hej, od svojich božikov, lebo toto je veľmi dôležitá vec, že potom, keď ľudia prichádzajú, on hovorí, že boží ľudia prichádzajú k Bohu, dopytovať sa na božiu vôľu, prichádzajú do shromaždenia, aby počuli slovo Božie, čítajú sebe Bibliu, aby Boh k ním prehovoril, hľadajú Boha na modlitbe a je zaujímavé, že pán hovorí, že... Ja im odpoviem podľa množstva, primerane množstvu ich nečistých modiel. Mohli by sme povedať priamo úmerne tomu, akých ak božíkov aké modly majú. Hej. Je to zaujímavé, tu sa hovorí o tom, že človek vie byť podvedený, keď hľadá Boha a je presvedčený, že Boh k nemu hovoril. Hej. Uh, veľmi dobrým príkladom je, je, je Bileam alebo Balam. Uvidím, či sa k tomu ešte dostaneme, uh, ale, ale uh, ideme hovoriť o, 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 v úvode o modlách, o, o iných bohoch, hej, ale uh, nechcem vysvetlím, hej. Viete, že prvé prikázanie, ktoré Boh dal svojmu ľudu, bolo, že ja som hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. A druhé, tomu podobné, s tým súvisiace, neučiniš si žiadnej rytiny, žiadnej modly, žiadného obrazu, podoby, podoby zaň Božu neurobiš v tvare niečoho, čo je na nebi, na zemi alebo vo vode pod zemou, za účelom, aby si sa tomu kláňal, aby si tomu slúžil. Amen. A potom ide vážna výstraha, že kto chce uctievať Boha nesprávnym spôsobom, že prichádza kliatba, zlorečenie až do 3. a 4. pokolenia. Naopak, milosť pánova požehnanie až do tisíceho pokolenia na tých, ktorí v duchu a v pravde uctievajú pána. Amen. Takže poprvé, poprvé chcem povedať jednu vec. Tu, keď si pozrieme proroka Ezechiela, hovorí o modlách, ktoré prijal Izrael do svojho srdca ktoré Boží ľud prijal do svojho srdca. Nehovorí o modlách, ktoré sú v dome, v príbytku, v kaplnke, na retiaske, na záhrade. Hej, ľudia rôzne položia svoje modly. Nie o týchto modlách, ale budeme hovoriť o moderných modlách, o, o tom princípe, ktorý tu je. Ale začneme s tým, čo začína Božie Slovo. Božie Slovo prvne, že nám zjavuje... Uh, uh, viac do hĺbky, čo sú to modly. Samozrejme, najprv musíme pochopiť, čo sú skutočné modly. Uh, čiže mh, a obzvlášť žijeme uh, v krajine, ktorá má uh, proste, kde je mnoho uh, ešte stredovekého poňatia Boha, hej? Uh, kde, je, kde, kde je silná katolická tradícia hej? a v podstate... Preto my musíme toto zachovať. Nesmieme sa stať takou modernou, církvou, populistickou, kde aby sme oslovili široké masy, nebudeme hovoriť o hriechu, nebudeme hovoriť uh, napríklad, že homosexualita je hriechom, hej. samozrejme nie je bigotným spôsobom, ktorý odsudzuje ľudí, e, naopak e, prinášame milosť a riešenie aj pre týchto ľudí, ale Biblia nazýva hriech hriechom. Takisto modlarstvo, e, uctievanie iných bohov je hriechom, takže napríklad, keď sa človek obráti, veľmi jasne mu hovoríme, že ak chce nasledovať pána, nedá sa to spojiť s tým, že bude žiť v cudzoložstve alebo v smilstve. Takisto, keď sa človek obráti k pánovi, znovu zrodí sa, povie, ja chcem nasledovať Krista, chcem byť kresťanom, potrebuje pochopiť na základe slova, že nevie byť, ako nevie byť smilníkom, nevie byť ani duchovným smilníkom. To znamená, nesmie zostávať ani v modlárstve. Hej. E, takže poďme najprv to klasické modlárstvo. Hej. E, najprv poviem rozdiel medzi prvým a druhým prikázaním trochu. Hej. Prvé hovorí, že nebudeš mať iných bohov. Hej. To znamená, že uctievam len jediného pravého skutočného Boha, ktorý je stvoriteľom neba i zeme, Boha Abrahama, Izaka, Jakoba, jeho syna, Pána Krista a Svetého Ducha. Títo traja sú jeden Boh, ktorého uctievame. A čo je kľúčové povedať, iní bohovia, kto uctieva iných bohov, uctieva podľa Biblie démonov, lebo za všetkými duchovnými prúdmi, cestami, filozofiami, všelijakou ezoterikou, okultizmom, inými božstvami sú démoni a padli anieli, ktorí to ktorí naučili, padli anieli, naučili uctievať Boha nesprávnym spôsobom. Hej? Takže, uh, uh, potom, po druhé, Uh, druhé prikázanie hovorí o tom, že aj keď uctievaš Boha, dajme tomu, že by si uctieval pravého Boha, týka sa to spôsobu, že nie je z modlami. Lebo keby, uh, uh, takto to chcem povedať, že ľudia môžu uctievať aj pravého Boha za pomoci modiel. Hej, lebo inakže by nebol rozdiel medzi prvým a druhým prikazaním. Hej. E, proste, lebo aj modli znamená iní bohovia, ale keď je tu aj druhé prikazanie, znamená, že môžeš uctievať hospodina, pravého boha. Dokonca sú ľudia, ktorí uctievajú Ježíša Krista, majú sa za kresťanov, ktorí vychádzajú z rôznych stredovekých tradícií a uctievajú boha pred modlami a myslia si, že to sa dá spojiť. Hej. Lebo oni povedia, keby sme uctievali Budhu, keby sme mali doma tie rôzne masky z Afriky, tak samozrejme, keď niekto verí v iného Boha, tak je to nesprávne. Ale tu písmo hovorí, že aj keď toho pravého Boha chceš uctievať s modlami, že aj toto je pod kliatbou, že aj toto je nepravá bohoslužba. Prečo hovorím preto, lebo žijeme v kultúre, v ktorej žijeme tu na Slovensku. Hej. Žijeme v silne katolickom prostredí. A napríklad vďaka Bohu je pohyb aj medzi mladými ľuďmi v katolicizme, proste, a, ale my stále musíme trvať na tom, že človek písmo hovorí, že e, e, oddelte sa, vidíte môj ľud z Babylona, hej, e, čo má chrám spoločné s modlami, Kristus Belialom, e, svetlost mou, ale môj ľud vidíte spomedzi neho, hej, e, z duchovného Babylona, zo svedsko-naboženského systému. E, viac, no a to chcem povedať, keď sa aj ľudia obrátia v rámci katolicizmu, e, tak stále platí, že keď sa chcú stať učeníkmi, potrebujú sa dať pokrstiť biblickým krstom, čiže ponorením, keď uverili, hej, nestačí, že boli pokropení, lebo to nie je biblický krst, nebola tam viera, nebolo tam pokánie, e, nebola tam ani krst, lebo nebolo tam ponorenie. E, prečo o tom hovorím, lebo e, ak naozaj milujeme ľudí, ak nám záleží, aby poznali pravdu, teda ak milujeme ľudí, záleží na tom, aby poznali pravdu. Hej. Nemôžeme byť takí populistickí, že nebudeme hovoriť pravdu a nabalíme čoraz viac ľudí. lenže Dobre, nabalíme veľa ľudí, ale nebudú to učeníci, ktorí idú za pánom. Hej. Samozrejme, treba mať múdrosť, má to svoju postupnosť. Nie je prvé, keď začneš rozprávať s ľuďmi, začneš o modlách, hej, o marianskom kulte. Proste ľudia najprv, kým duch Boží nezmení ich srdce, kým sa neznovu zrodia, ani nie sú ochotní hľadať pravdu. Hej. Čiže nie, netreba byť ani z našej strany nejaký bigotný. Hej. Všetko má svoj čas, ale nesmieme zamočať pravdu. Hej. Zoberte si napríklad Arona, hej, keď e, išel Môžiš hore na vrch hľadať Boha, keď mu Boh išiel dať 10 Božích prikázaní, tak dlho sa nevracal. Ľudia hneď prišli za, za Áronom a že urob nám Bohov, ktorí nás vyvedli z Egypta. Lebo Mojžiš, muž Boží, šel hore, nevracia sa. Není to isté s touto reformáciou, ktorú nám priniesol. a chceli egyptských bohov, že urob nám bohov. Hej. No a Aaron, Aaron sformoval, písmo hovorí, sformoval, potom sa vyhovoril, keď prišiel môži, že hodili sme zlato do ohňa, aha, toto nám vyšlo, ale to bola výhovorka, lebo písmo hovorí, že sformoval, vyril to zlaté tela. A čo je zaujímavé, on nepovedal, aj hla, toto je bál, ktorý vás vyvedol z Egypta, nepovedal, že toto sú egyptskí bohovia, ale povedal, zajtra alebo v sobotu bude Sviatok hospodinov, Myslím, že zajtra bude Sviatok hospodinov, to je 32. kapitola, kto si to chce doma prečítať, našudovať, 32. kapitola v druhej knihe Môžišovej, v Exode, a hovorí, že zajtra je Sviatok hospodinov. Budeme sláviť Sviatok Jahveho, Sviatok hospodinov. Eee, vidíš, eee, on nepovedal, že toto je iné náboženstvo, on nepovedal, toto je iné božstvo, on nepovedal, toto je Bál, on povedal, toto je hospodin, to je Jahve, ten, ktorý vás vyvedol z Egypta a toho budeme uctievať týmto spôsobom, že tak, ako sme sa to naučili v Egypte, aby sme si vedeli sprítomniť Boha, no Možiša tu Božieho muža nemáme, Božia sláva bola, či bude, nevieme, tak mnohí ľudia povedia, že si spritomňujú Boha, hej, skrze obrazy, rytiny, modly a čo chcem povedať tým, je asi jasné. Hej? Že mnohí ľudia totiž povedia, že to je socha Ježiša, to je socha Márie, to je, to je, to je nie to keby bola budhová socha, hej, tak áno, ale toto to nie je modlárstvo, to nie sú africké masky nejaké. Takže treba pochopiť to, že písmo hovorí, neučiníš si žiadnu rytinu, žiaden obraz, žiadnu podobu, aby si uctieval hospodina pred tými modlami. Hej. Ja som, že ľudia povedia, my nie tie obrazy uctievame, nie tie sochy, ale písmo zakazuje aj pred sochami, aj za zakazuje spodobovanie Boha, lebo uráža to uh, Boží majestát, Božiu slávu, keď z neho spravia nejakého kamenného božika, nejakého dreveného božika. Takže uh, keďže žijeme v takej kultúre, ktorej žijeme, hej, žijeme v relativistickej dobe, keď ľudia povedia, že je jeden boh, ale je mnoho ciest k nemu, že všetci bohovia vlastne, dôležité, aby človek veril a aby mal rád svojho blížneho, aby konal najlepšie dobro, ako len vie. A potom je všetko v pohode. Hej. Lebo to je skutočné odstievanie Boha. Nie. Hej. To, to je Boh dnešnej relativistickej postmodernej doby. E, stále platí, čo povedal Ježiš. Nik nepríde k otcovi len skrze mňa lebo ja som cesta, pravda je život. A nikto príde k Otcovi, len skrze mňa. Čiže každý vstup do duchovného sveta, mimo znovu zrodenia, mimo cesty, ktorú Boh ukázal vo svojom slove, je v podstate vstupom do ríše temnoty. Hej. Vstupom, čiže každá ezoterika, každá biela magia, hoci ľudia hľadajú uzdravenie, hoci povedia, mne to pomohlo. Každý vstup do duchovného sveta, ktorý nie je biblickým spôsobom, a nie sú to znovu zrodení kresťania, ktorí úctivajú Boha v duchu a v pravde, tak je to nelegálny vstup do duchovného sveta a vždy človek vstúpí, hoci to priniesie uzdravenie, prosperitu, šťastné pocity, radostné pocity, lebo aj samotný Satan sa premenia v anjela svetla. Takže, ale nie o tomto chcem hovoriť. Toto som len počiarkol preto, lebo žijeme v kultúre, ktorej žijeme a potrebujeme vedieť ľuďom tieto veci objasniť. Ale ja chcem dnes hovoriť, on tu hovorí nie o takýchto bôžikoch, ktoré má niekto na zahradke, doma v kaplnke, nehovorí tu o ruženci, nehovorí tu o, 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 o takýchto modlárských záležitostiach, hovorí o modlách v srdci. Hej. Príklad len, aby sme sa rozumeli, napríklad, keď čítate písmo, tak Kološanom 356 hovorí, že umrtvujte zemské údy, smilstvo, nečistotu a tak ďalej, vymenová rôzne veci a nakoniec hovorí lakomstvo alebo chamtivú túžbu, ktorá je modlárstvom. Čiže napríklad chamtivosť, lakomstvo, písmo hovorí, že čo to je? Modlárstvo. Uh, iná vec, uh, Filipenom, tiež 3. kapitola, no, prečítam, lebo to neviem tak ľahko ocitovať, ako som toto ocitoval, aby som to čo najpresnejšie, tak Filipenom 3. kapitola, alebo Filipským, o, od 18. verša, alebo mnohí žijú tak, ako som vám často hovoril, o nich aj teraz s plačom hovorím, že sa stali nepriateľmi kríža Kristovho, ešte raz nie tým, že by e, neverili Ježišovu vôbec na kríži to boli kresťania, oni verili vejšou obeť na kríži. Prečo sa stali nepriateľmi kríža Kristovho? Lebo neboli ochotní zobrať svoj kríž na každý deň a tak nasledovať Krista. Hej. Stali sa nepriateľmi kríža Kristovho, ich koniec je zahynutie a teraz počúvaj, Bohom im je brucho slávou hamba a myslia len na to, čo je zemské, ale naša občina je v nebesiach. Čo im je, čo im je Bohom? Brúchojme Bohom. Hej. Samozrejme, tu nie je reč len o tom, že človek sa rád napcháva, hej, ale je to skôr o tom, ako aj o kreťanoch povedal v inom liste Pavol, napísal, kreťania, to, je, to sme my, Európania, hej, aby, aby ste chápali. To bol prvý európsky národ, ktorý Pavol evangelizoval a len čo došiel do Európy do Macedónie na Kretu, prišiel na Kretu a hneď rozpoznal tie duchovné sily tam a hovorí, že sú lehnivé brucha, preklad, alebo že sú bruchopasníci. Inými slovami je tu poukaz na konzumný, pohodlný život. Hej? Napríklad mnohým ľuďom je ich pohodlie, ich konzumenský spôsob života Bohom. Hej. Skúsim toto narušiť a uvidíš, ako sa začnú búriť. Hej. E, povedia, áno, vieme uctievať Boha, vieme ho nasledovať, ale odsaď pocaď. E, pokiaľ je to pohodlné, pokiaľ je to výhodné, pokiaľ je to krásne, pokiaľ mi ľudia tlieskajú. Uh, áno, ale už keď mám na seba zobrať svoj kríž, už keď uh, treba priniesť obete, uh, už keď sa začne hovoriť o utrpení pre Krista, o výsmechu. Uh, potom vidíme to, čo hovoril Pavol, že ľudia poslednej doby uh, budú plní vzbúry, uh, konzumného spôsobu života, svojvôle, uh, chamtivosti, lásky k peniazom a tak ďalej tak ďalej. Čiže uh, Treba si uvedomiť, že človek bol tak stvorený, aby uctieval Boha. Hej. V človeku, prirodzene v každom človeku je, je tento inštinkt, podvedome človek uctieva. Hej. A teraz, keď človek neuctieva jediného pravého živého Boha, začne uctievať modly, vymyslí si nejaké božstvo, Ľudia sú hrdí, že sú ateisti, že neveria v Boha a potom vidíš, ako sa skláňajú pred horoskopmi. Vojdu, vojdu, vojdu pod strach, lebo horoskop hovorí, že sa stane toto a tamto, žijú v strachu, uveria tomu. Stane sa im na základe ich viery, ich strachu a povedia, vidíš, vidíš, funguje to, funguje. Ľudia sa stanú poverčiví, ustrachaní, uveria všelijakým bláznostvám, lebo neuverili jediného živého Boha. Keď hovoríme o modlárstve, aj toto Pavol píše Rímanom, to sú poznámky prvá kapitola, 21. až 23. verš, hovorí, že ľudia poznali Boha, aj, aj znovu zrodení ľudia, že, že z prírody, keď vidia krásu stvorenia, keď vidia vesmírnu oblohu, keď, keď, keď proste dnes ľudstvo vie pozorovať bunku, vie, dostane sa do DNA, hej, proste v DNA je informácia, hej, je tam informácia, a ľudia môžu chápať, že kde je informácia, tam musí byť aj inteligencia za tým. E, ľudia chápu, že keď je niečo tak komplikovaný, taký stroj, náterne stvorený, komplikovaný v úzok a stroj, ako je človek, hej, e, keď človek začne skúmať len oko človeka, zrák, hej, keď, keď začne skúmať jednu bunku, hej, to je, to je celý komplex a komplikovaný ako jedno mesto, hej, e, to je, to je nádhera, hej, ako to je urobené, ako je človek urobený. Ja neviem, ja neviem že sa koža zrastie, keď sa poraníš, hej, že, že, napríklad vieš si čistiť tú kožu. Ja, veľa by sme mohli hodinu básniť, nechcem sa do toho pustiť, ale ty vidíš krásu stvoriteľa, silu stvoriteľa, pozrieš na človeka, vidíš slávu stvoriteľa. Uh, a teraz... Písmo hovorí, že zo stvorenia je možné poznať Boha. Ale že ľudia poznali, že Boh je, ale stali sa z nich modlári. Uh, uh, utvorili si rôznych bohov, prečo, a potom hovorí, že hoci poznali Boha, neuctievali ho ako Boha, neboli mu vďační, uh, ich srdce sa zatemnilo a zamenili slávu nepominutelného Boha za podobu pominutelného človeka, všelijakých zvierat, začali uctievať zvieratá, ľudí, vytvorili si rôzne modly, padli anieli, inšpirovali rôzne náboženstva, lebo ľudia odpadu do hriechu hľadali väčnosť, lebo väčnosť je v srdci človeka, človek hľada Boha, človek hľada väčnosť, človek je tak stvorený, že intuitívne vie, že musí byť niečo viac. A túto túžbu, tento hlad po Bohu, toto zatemnenie ľudské mysle po páde do hriechu, zneužili padli anieli a ľudí inšpirovali do rôznych modlárských náboženstiev. Hej. Ale teraz my to berme pre nás kresťanov. Že keď my ako kresťania neúctievame Boha, keď nie sme uctievačmi, keď nie sme ľudia, ktorí žijú v blízkom obecenstve s Bohom, keď neúctievame Boha spoločne, pravidelne na bohoslužbách, keď neúctievame Boha doma v každodennom živote, hej, keď sa človek nemodlí v jazykoch, neúctieva pána, uh, uh, proste neúctieva pána spolu s bratmi, sestrami na bohoslužbách, keď si nezachová vďačné srdce, postoj viery, lásky k Bohu, odovzdanosť, tak čo sa stane? Jeho srdce zatemnie. Potom tam ďalej píše, právny poriadok Boží zmení za svoj právny poriadok, čiže zruší Božiu autoritu a stane sa modlárom. Čiže ako sa človek stane modlárom? Keď dnes hovoríme o tom nebyť modlárom, ako si zachováš srdce, ktoré nebude modlárske, že zachováš si Božiu bázeň. Že Boha budeš uctievať ako Boha. Čo to znamená uctievať Boha ako Boha? Že si nevymyslíš iného Boha. Že budeš mať Božiu bázeň, že zoberieš Boha takého, o akom hovorí písmo. Lebo aj v tom uctievanie iných bohov je, človek povie, ja Ježiša. Ale akého Ježiša? Korintianom píše Pavol, že, že prišli falošní bratia, že dajte si pozor, aby vaše srdce bolo úprimné, aby vás diabol nedostal preč z tej prvotnej úprimnosti, lebo vidím, že mnohokrát kresťania, píše Pavol, príjmu iné evangelium, iného ducha a výsledkom je, že je to iný Kristus. Hej? Iný duch, iný Kristus, iné Evangelium. Hej. Dneska nájdeš ezoterické knihy o kozmickom Kristovi, jeho vysti hovoria o Kristovi, ale neučia správne podľa písma. Hej. Mormoni hovoria o Kristovi, neučia správne podľa Krista. v katolicizme je možné prijať oplatkového Krista. Dokonca klaňajú sa oplatke a tvrdia, že klaňajú sa Kristovi a uctievajú stvorenú vec ako stvoriteľa, lebo je to, to učenie o transubstanciácii, hej, že, že tá oplatka, že to je Kristus, dokonca katechizmus hovorí s dušou, že to je fyzicky Kristus aj s jeho dušou. Ešte, hej. A proste, preto sa kláňajú, hej, proste, keď idú, e, e, keď sviatosť oltárna je vystavovaná, alebo idú gomši a tak ďalej. Takže e, e, ľudia si mnohokrát neuvedomujú, príjmu iné evangelium, iného Krista. A toto hovorí Paolo, že, že, treba veľký pozor dávať, hej, akého Krista človek uctieva, akého ducha príjme, aké evangelium príjme. E, čo chcem povedať, ľudia si vytvoria iného Boha. Napríklad dneska je moderné mať e, čisto pozitívneho Ježiša, hej, proste e, v podstate je taká kultúra nehovoriť o pekle, nehovoriť o hriechu. Samozrejme, my o tých veciach hovoríme z pozície milosti, spravodlivosti v Kristovi, s tým, že ponúkame riešenie. Hej. Samozrejme, niekto zase spadne do iného extrému, že predstaví Boha zákonickým náboženským spôsobom, ako prísneho Boha, ako súdiaceho Boha. Hej. Čo chcem povedať, človek veľmi ľahko sfalšuje evangelikálne, celovangelikálne kresťanstvo odňalo to, že Ježiš dnes uzdravuje, že chce uzdraviť každého zo všetkého. Hej. E, zasa v stredoveké kresťanstvo predstavilo Ježiša, ktorý, ja neviem, koho miluje, toho krížom navštevuje. Hej? E, že, že, tak ťa miluje, že ťa navštívi chorobou, aby si ťa bližšie k sebe pritiahol. To chcem povedať, to, to sú všetko iní bohovia, to sú modly. To je skreslený obraz a to, že povieme, že to je Ježiš, to, že pojme to nebeský otec. Pojmy sú tie isté v katolickom katechizme, v strážnej veži, ktoré sú aj v Biblii, ale ten obraz je úplne iný. Hej. Čiže e, není Kristus ako Kristus. Není Evangelium ako Evangelium. Pojmy môžu ostať tie isté, ale aký obsah. Hej. Preto je kľúčové, aby človek sa nestal modlárom, aby e, neznevažil v sebe Boží obraz, je potrebné zachovať, to hovorím, Božiu bázeň. To znamená mať bázeň pred Božím slovom, uznať Božie slovo ako jedinú autoritu, hej, našho života, uh, uctievať Boha v duchu a v pravde, to znamená podľa Božieho slova, hej. Uh, mať obraz o Kristovi, ktorý je v slove. Hej, keď niekto povie, že nasleduje Krista, znamená, že nasleduje Slovo. Hej. Preto napríklad... A ja viem, že to je ťažké. Ja tiež pochádzam z tradičného prostredia, čas rodiny som mal katolíckú, čas rodiny som mal evangelickú. E, a keď som sa obrátil, tak e, tiež som pochopil jednu vec, že musím si vybrať, či budem nasledovať ľudskú tradíciu, ktorá hovorí niečo o Kristovi, alebo či budem nasledovať to, čo hovorí Biblia. A keď to bude v rozpore s Božím slovom, budem nasledovať to, čo hovorí Biblia. Nie ľudské tradície. Hej. Čiže... E, sú to, sú, to, sú to vážne veci. Hej. E, takže, ale poďme ďalej, poďme ďalej. Nechcem len o tomto hovoriť. E, tam sme napríklad spomenuli, že lakomstvo, že peniaze môžu byť Bohom. Hej. E, pozri sa, čo k tomu povedať. My veríme e, napríklad, že súčasťou požehnania je prosperita. Hej? Kážeme, ako kažeme uzdravenie, kažeme prosperitu, teraz sme veľa hovorili o zákone sejby žatvy, o finančnej žatve. Veríme, že súčasť požehnania je to, že Boh sa postará o človeka, nielenže zaopatrí jeho potreby, ale dá mu nadbytok, aby vedel byť požehnaním pre ostatných ľudí, aby vedel dávať almužny, aby vedel požehnať Božie dielo. E, vidíme, že keď e, bolo požehnanie na živote Abrahama, Izáka, synov Izraelových, tak sa prejavilo aj vo finančnej oblasti. E, toto veríme. Hej, Ale čo je problém? Hej, písmo hovorí, že napríklad, že hovorí v liste Timothovi 6. kapitole, že tí, ktorí sú bohatí medzi vami, Ďaká Bohu, boli bohatí medzi nimi, hej. Uh, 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 lebo niektorí hovoria, že, že požehnanie je chudoba, hej. A on hovorí, nie, on hovorí, tí, ktorí sú bohatí medzi vami, vďaka pánovi, tak uh, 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 on nehovorí, že nech všetko rozdajú, uh, nech, nech, uh, nech sa chránia zlata, nech sa chránia, peniazy. Nie. Není napísané, že milovanie penia... Není napísané, že peniaze sú zlé, ale že milovanie peniazy je zlé. Hej. To je veľký rozdiel. A hovorí, potom tam hovorí, že nech sú štedri zdielní, hej. čiže nech vedia byť štedri zdielní, ale potom pokračuje, nech nedúfajú, nedúfajú v neistý majetok, ale v Boha. To, to je zaujímavé. Nech nedúfajú v neistý majetok. A to je lakomstvo, modlárstvo, to je e, e, chamtivosť, to je boh mamonu, to není, že ja nie som mamonár, ja nechcem peniaze, ja nechcem bohatstvo, lebo ja nesom mamonár. Keď nechceš peniaze, keď nechceš bohatstvo, si čo? Sebec, egoista, Hej čudák proste. Ale ak si vybereš túto cestu, že nechceš peniaze, nechceš majetok, hej, prídi za mnou, ja viem, čo s tým, viem ti pomôcť. <laughs> Bratia, kto, kto by zobral tie peniaze od takého človeka? A no, nie, nie, je ich veľa, dobre, dobre. <laughs> Nemá veľa, tak ale môžeš mu pomôcť a zobrať od neho peniaze. No dobre, čo chcem tým povedať, nie je problém mať peniaze, bohatstvo, majetok, dokonca je to dobré, lebo vieš požehnať mnohých ľudí, Hej. Nevieš byť požehnaním pre chudobných, keď nič nemáš. Vieš dať z toho, čo máš. Na misiu, na Božie dielo, podporiť e, proste svojich blízkych, e, bratov, sestri, ak ťa vedie duch svety. Dáš len toľko, čo máš. Však? Nevieš nikomu auto podarovať, nevieš proste, nevieme vyslať misionárov potom a tak ďalej. Čiže nie je zle, keď peniaze, máme peniaze, zle je, keď majú peniaze človeka. A to je mamon, to je modlárstvo a to je tá modla v srdci, keď človek dúfa v majetok. Vieš, človek je spokojný, hej? Veď ale no, ako my si to môžeme užívať. Jasné, že príde ti 500 eur na účet, a nie si šťastnejší, učovník ti robí daňové priznanie, vrátia ti 600 eur, tak, tak, čo, čo, čo povieš, aké je krásne platiť daňa, takže, no, napríklad, čiže, čo chcem povedať, čiže ťa poteší, keď dostaneš peňažky, nie? Ale počúvaj, niektorí ľudia sa stanú závislí od peňazí, skrachuje im firma, e, stratia prácu a sú úplne bezradní. Nevedia čo ďalej so svojím životom. Prečo? Lebo dúfali v neistý majetok. Hej. E, svoj život urobili závislým na peniazoch. A teraz keď hovoríme o božstvu, počúvaj, aká je definícia cudzieho boha, iného boha. E, úctie vašho, to znamená, je tvojim zdrojom, lebo našim zdrojom, našou ochranou, to, na koho sa spoliehame, je živý Boh. A keď sa ľudia začnú spoliehať na peniaze, že vtedy sa cítia bezpeční, chránení, vtedy majú život vo svojich rukách, vtedy sú zabezpečení, keď majú peniaze a keď nemáš peniaze. Pavol napríklad hovorí, som potrenovaný aj trpieť chudobu, aj trpieť prosperitu užívať si prosperitu. Hej. To nie, že by zveľa, e, e, Samozrejme, on rozumel tomu, že chudoba je prekliatie, e, finančné požehnanie, požehnanie, ale e, rozhodol sa slúžiť Kristovi, keď ho prenasledovali, keď ho okrádli, tak vtedy nemal, hej. Alebo všetko poslal na nejakú misiu, tak nemal, hej. Ale veril v Boha, že Boh sa o ňo postará, čiže nežil v strachu. Keď je niekto mamonár, keď nemá peniaze, žije v strachu. Nie len bohatý človek je mamonár. Niektorí chudobní sú mamonári. Hej? Čím je chudobnejší, tým je väčší mamonár. Lebo už má posledné dve eurá. Hej? A o tie nechce prísť. A zasa ten... Vieš, to to není v tom riešenie mať veľa, mať málo. Je, či tie peniaze majú teba, alebo či ty máš ich. Hej? Či ich miluješ, alebo či miluješ pána. A písmo hovorí, nedá sa slúžiť dvom pánom, buď jedného budeš nenávidieť a druhého milovať, jedným pohrdneš a druhého sa budeš pridržať. Hej. Proste závisí na život od peňazí alebo nezávisí. Nás život má závisieť na Bohu, mám byť závislý na Bohu. Keď si závislý na Bohu, keď ho poslúcháš, on požehna prácu tvojich rúk, tvoje podnikanie a budeš mať veľa peňazí. Ale keď nie si mamonár, teda keď nie sú peniaze tvojim Bohom, si slobodný dať na misiu, na budovu. Si slobodný dať všetko. Si slobodný dať. Nie si ako bohatý mladenec, keď mu Ježiš povedal, že teraz je potrebné, aby si všetko dal chudobným. On ho nechcel okradnúť. Keby toto bohatý mladenec urobil, Ježiš potom hovorí, že tí, ktorí opustili domy pre mňa, majetky, žen, budú mať stonásobne toľko v tomto veku, v tomto veku, nie v tisícročnom kráľovstve, nie v nebi, v tomto veku, plus ako bonus pre nasledovanie a väčšinu život, To povedal uh, Marekov 10.31. Čiže uh, on mal problém, lebo jeho bohom bolo bohatstvo. Jeho bohom bol majetok a preto mu Ježiš povedal, hej, proste Ježiš chce ľudí vyslobodiť, hej. Uh, mnohým ľuďom toto Ježiš nepovedal. Mnohí bohatí ho nasledovali, ale nepovedali im, že majú sa zrieť svojho boha, lebo neboli tým poviazaní. Tento, ako vieme, že bol poviazaný, lebo keď mal dať to, čo Boh od neho chcel, odišiel smutný a viac nenásledoval pána. Ale možno bol medzi tými, ktorí sa obratili na letnice, keď Peter kázal. Maybe. Takže, uh, to som uvedol ako príklad, hej? A to môže byť čokoľvek. Hej. Písmo hovorí, že pohodlie, konzumný spôsob života. Hej, sme povedali, odsaď podsaď, nasledujem Boha. Alebo akákoľvek osoba, vec, názor, všetko, čo kladieme pred Boha, všetko, čo nám vie zabrániť v nasledovaní Boha, je v podstate našou modlou aj našim Bohom. Všetky neutrálne veci, všetky dobré veci sa môžu stať Bohom. Hej. preto Ježiš, to proste znie to tak, že človek sa nad tým pozastaví, ale to je dobré, že sa nad tým pozastaví. Ježiš napríklad hovorí, keď hovorí podmienky učeníctva v Lukášovi 14, kto si prije poznámky, doma si to môžete viac naštudovať, dneska vám dám viac materiálu na domáce štúdium. Lukáš 14 hovorí, že nevedia ľudia nasledovať Krista, pokiaľ by viac milovali otca matku ako mňa, hovorí Ježiš. Nevie ne, ne, ne ma nasledovať taký človek, ktorý miluje svoju manželku, ktorý miluje svoje deti viac ako mňa. Hej. Uh, uh, uh. A to ešte povie. dobre, no tak jasné. Ale potom ide a povie, ale kto by seba samého miloval viac ako mňa, nie je hoden. To už je horšie. Lebo ešte druhých nemilovať, to... Viac ako pána. To sa dá. Ale seba. Takže, čo chcem tým povedať? Samozrejme, chce Boh, aby sme milovali svojich blížnych? Chce. Ale počúvaj, ty nedokážeš milovať ľudí, pokiaľ sú ti Bohom. To som vám už viackrát povedal. Jedna... Z prvých vecí, čo sme si s vyjasnili, keď sme začali spolu chodiť, keď sme vstúpili do manželstva, ja som jej povedal, že láska moja, nikdy ty nebudeš číslo jedna v mojom živote. Ale jednu vec ti môžem slúbiť, že budeš vždy číslo dva. Nebudeš číslo tri, nebudeš číslo štyri. Ona pochopila, o čom jej hovorím a bola z toho šťastná. A viem, že preto sme mohli mať šťastné manželstvo, preto, preto sme vedeli vybudovať silnú rodinu, dobré manželstvo, preto, preto minule mi niekto hovoril, som sa rozprával, že, že ako, ako si to dokázal preniesť, ako to dokážeš preniesť celé, hej, čo sa stalo Juke. Proste uh, tak, že ona nikdy nebola modlou. A vy, vy viete, vy ste poznali na život, uh, ako sme sa milovali, aké to bolo manželstvo, hej, proste, uh, ale uh, preto to vie človek preniesť, lebo nebola mojou modlou, nebola môjim Bohom. Hej. Uh, to, isté, to isté, niektorí ľudia na istý čas, napríklad dieťa sa odkloní, nejde za pánom a videl som, ľudí sa pomaly rúhať Bohu, že kde je Božia vernosť, kde je... Namiesto toho, aby hľadali možno, kde urobili chybu, čo urobiť dobré, aby hľadali riešenie, tak začnú hnevať za horknú na pána. Hej. E, nie, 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 nie. Vo mne ostala jedna vec. Po 23 rokoch manželstva obrovská vďačnosť za nebo na zemi, Hej. E, ktoré som prežíval v manželstve a teraz prežívam nebo na zemi Uh, ako človek, ktorý nie je v manželské zmluve. A viem jednu vec, že niektoré sú predo mnou, sú krajšie ako tie, ktoré sú za mnou, lebo len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetkých života. Amen. Halelúja. Takže priatelia, ak je človek uh, uh, duševný a človek... Uh, pozri sa. Uh, deti. Hej. Ak sú deti, ja vám poviem, dnes mnohí kresťania neslúžia Bohu, ako by mohli, lebo deti sú ich modlami. Hej. Šahním na deti, zlomia ti väzy. Proste to je, len, len skúsim niečo povedať na ich detičky. Hej? Alebo niektorí povedia, ja, proste narodí sa im dieťa, oni fú, nemôžu prísť na modlitby, nemôžu slúžiť pánovi. A niekto má 5 detí, je na každých modlitbách, na každej evangelizácii, je v zbore, deti sú na ňom navešané, ale ja vám poviem, tie deti, počúvaj, tie deti nasávajú Božú prítomnosť. My sme získali jednu silnú generáciu, hej, proste e, devčatá Zemančikové, Havrilové, táto generácia, hej, moja dcera, proste títo, táto generácia, e, tak Uh, prečo? Lebo to boli rodičia, ktorí, ja si pamätám, tam ešte sme sa o na Matejku, hej, stretávali tam na, na, na byte v Arche, sme to volali. Tak uh, vedľa boli deti, hej, teraz v Košiciach berú deti zo so sebou rodičia na modlitby a to vidíš tie malé deti ruky dvíhajú hore, chvália pána, normálne je v nich, ale fakt niečo také duchovné na nich, že to nie len ako, že sa naučili, že pomodli sa oči na žukáš pastrovi, ak sa pomodli. Nie, nie, tieto hluposti na boženské, ale normálne tí deti, to ide z nich, vidíš, halleluja, ale proste nie, ale to není je podstatné. Podstatné je, že ich srdce sa dostáva pod pomazanie. Napríklad niekedy ľudia povedia, no ale čo má z toho tá žena, príde s deťmi, tak ja poviem, tak sa striedajte raz otecko, raz mamička, chodite tam do tej miestnosti s deťmi, alebo ako si to už zariadite, ale ja vždy hovorím, to, že príde na to miesto uctievať Boha, aj keď nič z tej kázne nechytí, ale ten prejav úcty voči Bohu, to, že to dieťa sa spozná s kresťanskými deťmi, že sa spozná s ľuďmi v zbore, že si navyká na zbor, na Boží ľud, na pomazanie, vidí ľudí padať pod Božou mocou, vidí ľudí proste uzdravených, čokoľvek, nasáva tú Božú prítomnosť, Božia priazeň prichádza, ale to sú ľudia, ktorí slúžia Bohu. Hej, proste vždy sa vie to tak usporiadať, ale ľudia, ktorí sú hakliví na svoje deti, na svoju manželku, na svoje... proste nevedia nasledovať Boha. Hej, v tomto je obrovské modlárstvo dnešnej doby. Pre mnohých rodičov sú deti modlami. A človek musí vedieť sa vyslobodiť z toho. A čo teraz hovoríme, že nemá, nemá rád svoje deti? Nemá mať rád svoje deti, nemá mať rád svoju ženu? Nie. Keď bude Ježiš číslo jedna, že budeš Ježiša poslúchať, nasledovať tak ti poviem, budeš ten najlepší manžel, ten najlepší rodič, lebo sa vyslobodíš zo svojho humanizmu, zo svojich chlupých názorov o výchove, e, proste, ktoré si prijal, e, neviem skadial. hej. E, alebo kto by miloval viac otca matku, kto by miloval viac svojho bližného ako pána, nie je schopný ho nasledovať, hej. Mnohokrát sa stane, že keď sa ľudia obrátia, ľudia ich začnú sa im vyhrážať, že ich videdia, mnohých aj videdia mnohých vyhodia z rodiny. Mnohí stratia ten vzťah. Proste sú rôzne prípady, hej. Hlavne, keď je z nejakej bigotnej rodiny, nejakej náboženskej, tak proste ty už nie si môj syn, bodka. A vie, a vie vydržať tak 10 rokov, 20 rokov, ty už nie si môj syn. Hej, alebo ty už nie si moja dcera. Choď mi z očí. Wow, a to je akože kresťanstvo, to je akože láska. Hej. Uh, uh, dobre, a teraz niekto sa tomu poddá, prečo? Lebo miluje viac oca matku ako Krista. Ja som vám veľakrát, asi tiež nie veľakrát, viackrát rozprával, keď som sa obrátil, že tiež som mal na boženské prostredie, uh, ateisticko na boženské, ak sa to zoberie, ale ja si pamätám, že moja stará mama, Uh, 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 najprv to bolo také, uvidím uh, ťa, toto, toto to, vyhrážky. Nebral som to vážne, lebo som vedel, ako mám rada, ako aj ja ju mám rada. I keď sú reálne prípady, hej, vydedenia, vyhodenia. Potom uh, prišla, a to už ma bolelo, klakla si predo mňa, začala plakať, prosila ma, aby som prestal do tej sekty chodiť, aby som sa nedal pokrstiť a neviem čo všetko. A to mi bolo naozaj ľúto. Videl som ju plakať, videl som ju na kolenách predo mnou trapas. A tak som to na srandu trošku obrátil, povedal som ju, že ju mám rád, kázal som jej evanelium. A potom som išiel na modlitbu hovorím, Bože, že ty si povedal, že si láska, že, že proste e, si priniesol pokoj na zem, hej? Proste, že, že, si knieža pokoja. Že... A on hovorí, počkaj. A pripomenul mi slova, neprinesol som pokoj, mier, priniesol som meč a rozdelenie. Nepriateľmi človeka budú vlastní domáci. Kto to hovoril? Ježiš to hovoril. Bude nepriateľstvo medzi domácimi, medzi priateľmi pre moje slovo. Prinesol som meč a rozdiel. To meč je meč ducha, slovo Bože, ktoré rozdelí. A vtedy, vtedy mi ukázal Boh jednu vec, že keď teraz nepodláhneš tomu pokušeniu, keď ja ostanem tvojim Bohom, tvojim pánom, Dáš im šancu sa obrátiť. Keď ma teraz neposluchneš, ty sám zídeš z cesty a nebudeš môjim učeníkom. Mnoho ľudí takto zišlo z cesty, lebo milovali viac svojich blízkych, chceli sa pačiť ľuďom. To je ďalšia, že ľudia sú ti Bohom. Čo povedia ľudia? Čo povie celá dedina? Čo povie celý svet? Čo, čo si budú ľudia o mne myslieť? Budú ma ohovárať. Budú o mne rozprávať čudné veci. Poviem ti tajomstvo ľudia ťa aj tak budú hovárať, aj tak budú o tebe hovoriť čudné veci. Tvoje šťastie nemôže byť v hlave druhých ľudí. Vždy sa najdú ľudia, ktorí ťa budú ohovárať, ktorým vždy niekoho neuspokojíš, vždy niekoho budeš iritovať. Niektorí ľudia sú veľmi manipulatívni a keď neurobiš podľa ich, tak proste budú, budú z toho nameko. Aj to je modlárstvo. To je hrubozorné modlárstvo, keď ťa ľudia vedia manipulovať. To znamená, že Ježiš nie je tvojim pánom. Že ty nie si ho schopný nasledovať, lebo, a to hovorí aj písmo, že keby som sa chcel páčiť ešte ľuďom, nemôžem byť služobníkom Kristovým. Mnohí ľudia nevedia slúžiť Bohu preto, lebo sa chcú zapáčiť ľuďom. Saul sa dostal na cestie, lebo zrazu ľudia začali reptať, začali, že čo sa ide diať, lebo Samuel, poznáte ten príbeh, Samuel neprichádzal, trebalo obetovať. A teraz, že čo povedia ľudia, dostal sa do tlaku, dostal sa pod strach, prestúpil hranice svojho povolania a začal obetovať. A tam sa dostal na ceste. Potom prišiel Amalek, hej, mal, ale potom v tej 15. kapitole, čo čítame, sa Samuel 15.23, a tam sa to presne píše, že svoj vôľa je, čo? Sú bohovia. Čarodejníctvo. Svoj vôľa. Rebelia sú bohovia svoj volé Proste, čiže modlárstvo, čarodenictvo, iní bohovia, to je kedy, keď človek je do svoj vôle. To sme pri ďalšom veľkom božstve a to je ja. Ego. To je ja. Ja. Mne. My. Mňo. Mňu. Mňa, mne, mni, mňo, mňu. mňu. Proste je taký druh kresťanstva, že ľudia si myslia, že sa celý svet točí okolo nich. Otec, syn, svetý duch, anieli, celá církev, všetko je o nich. Zabudni, povedz si zabudni. Celý svet sa točí okolo Ježiša, církev sa točí okolo Ježiša, on je hlavou. Amen. Ľudia sú potom doráňaní, lebo si myslia, že svet sa točí okolo nich. Svet sa netočí okolo teba. Ani v církvi sa netočí nikto okolo teba. Ani sa nebude. My sa točíme okolo majstra. Amen. Na to si treba zvyknúť. Ale keď je človek modlár, tak má s tým problém. Nevie nasledovať pána a ja si myslím, že to je jedno z najhorších božstiev. Toto tu, hej? Mňam, mňam, mňam mňu, proste. Ehm, Preto, išpal, nie, že kto len nemá v nenávisti otca, matku, ale i seba, samého vlastnú dušu. Povedz, kto nemá v nenávisti otca, matku. To do jakej sekty som došiel? Vidím niektorých, že sú prvýkrát medzi nami, tak vítaj. No nie, ale samozrejme, a toto som ja povedal Bohu, vtedy som o tej starej mame začal rozprávať, že, že, že uh, hovorím, že veď to je nenávisť. Proste ona to prežíva ako nenávisť. Hej? A vtedy mi tie slova pripenú. Kto by nemal v nenávisti otca, matku hej? i svoju vlastnú dušu, nemôžem byť učeníkom. A samozrejme, Boh nás neučí nenávisti, je tak, Boh nás učí milovať svojho bližného. Ale ty ho dokážeš milovať Božou láskou, e, ale pozri, z jej pohľadu to bola nenavisť, z môjho pohľadu to bola láska. Neustúpil som, povedal som si, ja budem nasledovať Krista. Ja som vedel jednu vec, že Kristus mi dal väčší život. Proste on mi odpustil hriechy, ja viem, že on je Mesia, že ja budem jeho nasledovať. A on mi povedal, chceš za mnou, bude prenasledovanie, bude výsmech. Není učeník nad svojho majstra. Keď ho nazývali Belzebubom a tým, že je démonom posadli, že bláznie, vlastná mama a bratranci, nie, bratia a sestry, <rý> išli ho schytať a zavieť na psychiatriu. To viete, že to je v písme napísané. Že zišiel z rozumu, no tak. Išli ho chytať, že zišiel z rozumu. Že hovorili, že je démonom posadli, že bláznie. To, to vždy si náboženský svet bude mysleť o tebe, keď sa staneš súčasťou prebudenia. Ale nie, niektorí tu nie sú ochotní znášať. To znamená, že komu je Bohom, že sa chce páčiť druhým ľuďom. Druhí ľudia sú mu Bohom. Hej. Komu sa chceš páčiť, ten ti je Bohom. Koho poslúchaš, ten ti je Bohom. Kto je tvoj zdroj, ten ti je Bohom. Kto je zdroj tvojho šťastia, tvojej sily, ten ti je Bohom. Sú ľudia, ktorým zomreli deti, zanevreli na Boha. Lebo zdroj ich šťastia bol ich deti. Zdroj ich šťastia je manžel, manželka. Zdroj ich šťastia sú financie. A keď to stratíš, končí tvoje šťastie a sa ukáže, kto je tvojim Bohom. Rozumieš, o čom hovorím? Ale prečo to Boh takto stavia? Aby nás trápil, aby bol k nám prísny, zlý, aby fú, že kto on je, proste nie. Chce vyslobodiť naše srdce z modlárstva, lebo vtedy dokážeš byť šťastný vo svojom Bohu. Vtedy ho dokážeš nasledovať a keď postavíš svoj život na jeho slove, vtedy budeš skutočne šťastný a vtedy tvoj život bude večný. Lenže mnohí ľudia nedokážu postaviť svoj život na Božom slove, lebo sa chcú páčiť ľuďom, alebo chcú si to urobiť po svojom, nasledovať Boha po svojom, toto sa mi páči, to beriem, toto sa mi nepáči, to neberiem. Nemôžeš povedať, že Jahvet je Bohom. Nemôžeš povedať, že Ježiš je tvojim pánom. Že nasleduješ nebeského Otca v duchu a v pravde. Blúdite, lebo neznáte písma ani moc Božiu. Prečo ľudia zblúdia k iným bohom k modlárstvu? Lebo nepoznajú písma alebo nenasledujú boha podľa písma. Alebo snažia sa nasledovať, ale nepoznajú moc Božiu, Boží dotyk a stanú sa suchopárnymi, farizejmi, novozmovnými. Takže... Ee... Ešte raz poviem, kto je tvojim Bohom, hej. Každý, koho poslúchaš viac ako Boha. Každý, koho sa bojíš viac ako Boha. Každý, koho miluješ viac ako Boha. Každý, koho uprednostňuješ pod Bohom, každá, pred Bohom. Každá osoba, vec, názor, ty sám, iní ľudia. Všetko, čo dávaš pred Boha, všetko, čo ťa vie odlúčiť od nasledovania Krista, je božstvom, je modlom. Všetko, čo je zdrojom tvojho šťastia, tvojej sily, tvoj ochrany, to je v podstate tvoj Boh, toho ustievaš. Komu venuješ, nie len kto je tvojim zdrojom, ale do koho investuješ, hej? lebo uctievaš, prinášaš obete. Komu dávaš najviac času, do čoho dávaš najviac peňazí, do čoho dávaš silu, energiu svojho života, kde používaš svoje hryvny a talenty, komu si dal vlastne svoj život tomu, komu si dal svoj čas. Komu dávaš svoj čas, tomu dávaš svoj život. Kto da... Máš svojich terafí? Máš svojho božíka pri sebe? Máš? Ukaž mi ho. <laughs> niekto ho má vo vrecku, niekto v taške, niekto vedľa seba na stoličke. Toto myslím. Nie pre každého to je Boh. Niekomu, to je ako s peniazmi. Niekomu toto slúži a niekto tomu to slúži. Čo ľudia. to nazveš? To je ako peniaze. Buď ti to slúži, alebo ty slúžiš jemu. He? Koho vôľu činíš, Toho uctievaš. Koho poslúchaš? Toho uctievaš. Ježíš hovorí, môj pokrmne činiť vôľu môjho Otca, ktorý je v nebi. Teraz nehovoríme o dokonalosti, ale hovoríme, že, že nerozpoltené s celým srdcom nasledujeme Pána. Vedím, že to nedokončím, na budúce dokončím, na budúce si ešte pozrieme iné veci, čo, ktoré s tým súvisia, ale podstatné veci aj dnes preberieme. Pre niekoho postavenie, pozícia, úspech môže sa stať Bohom. Ten pán je angličan, ktorý viete mu po anglicky povedať, po anglicky mu povedzte, vám nebude rozumieť. Čiže, a ostatní pekne na mňa pozrite. Sústrite sa na pána. Aleluja. Takže, pozri. Napríklad, aj požehnanie, ktoré je od Boha, sa môže stať prekliatím. Môže sa stať tvojim Bohom. Izak, hej, Abraham, on vedel obetovať Izaka a Izak bol požehnaný od Boha. Čak? Keby mu Izak, vieme povedať, že mu nebol Bohom. Keby mu Izak bol Bohom, ako sú deti dnes mnohým rodičom, tak e, asi by nebol ochotný obetovať Izaka. Ale vidíš, Boh nie je zákerný, on proste bol ochotný, Boh videl, že je ochotný obetovať Izáka a to otvorilo Bohu dvere, aby aj on mohol vojsť do zmluvy s Abrahamom a obetovať svojho syna a zmluvne, ako Abraham bol ochotný dať svojho syna, aj Boh mohol dať spravodlivosť svojho syna. Hm? Takže, a čo keby bol poviazaný svojim synom? Dobre, pozri sa, niekedy chceme vykopnúť hriech a vykopnúť hriech nie je také ťažké, lebo vieme, že hriech nám škodí. Čak? Keď si múdry, keď máš trošku chochmesu, tak chápeš tomu, že hriech ti škodí, škodí ľuďom okolo teba, vykopneš hriech zo svojho života. To je ľahko, hej. Druhá vec je Izmaela a iná vec je Izaka. Izmael to viete, Izmael predstavuje, keď si človek pomôže vlastnou rukou, hej, e, začne niečo, čo nie je z Boha a potom sa má toho vzdať, aby... Boh mohol urobiť, čo chce urobiť, tak musíš niekedy vykopnúť Izáka, e, Izmaela. A vykopnúť Izmaela ešte nie je také ťažké. Ale keď zrazu príde na to, že, že obetovať Izáka, to znamená financie, ktoré ti dal Boh, požehnanie, ktoré ti pozíciu, ktorú ti dal Boh, službu, ktorú ti dal Boh. Manželku nie, manžela to nechce Boh od teba. <laughs> Nie, že povieš, to je Izmael, to, to som ešte bol neveriaci, to, to je Izmael, to vykopnem. Nie, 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 nie. nie. Raz zmluvná manželka, aj zmluvna manželka, keď si ju zobral ako pohan, hovorí písmo. Keby chcela od teba uvisť za to, že nasleduješ pána, nech ide tá. Asi slobodný, zobrať si inú manželku, Boha vojnu a nebudeš mať hriech, nebudeš cudzolož, nebudeš smilniť. Amen. Ale nepove, nemôžeš povedať, ja, to je Izmael. To je Izmael, to je nie od pána, to som si pomohol ešte, keď som bol vo svete. Pánku mne prehovoril, že to je Izmail, že, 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 že ju mám vyhodiť. Veď pozri, pastor, ako mi bráni v nasledovaní pána, presne ako si kázal, to pff, musím zbúrať túto modlu. Nie, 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 to, to sú iné, iné, iné veci. Musíš tam iné veci zbúrať v sebe, aby si ju dokázal milovať a tak ďalej. Dobre. Uh, čo chcem povedať? Bol ochotný obetovať Izáka. Veď ale do tej služby ma pán povolal. Tento dar mi dal pán. Na toto a na toto som sa modlil a dal mi to. A teraz, mi ho, teraz cítiš v srdci, že máš dať ten dar bratovi vedla. Na romskú misiu budeme robiť zbierku niekedy. A pán ti povie, daj tam. Tu už neve, to mi dal pán na auto moje. Pánku, mne hovoril. A Duch sa ti povie, daj teraz na romskú misiu. A ty povieš, chod za mňa sa tam, zavezujem ťa, nehovor ku mne. A čo vám chcem povedať, je tvoje srdce slobodné. Sú v tvojom srdci modly. Si schopný nasledovať pána. Čo ti bráni nasledovať pána, čo ti vie zabrániť nasledovať pána, to je tvojou modlou. Čiže cieľ nie je zbaviť sa manželky manžela, zbaviť sa ľudí okolo seba, alebo nie, nie, niekto mi povie, že v takej zlej práci je, takí zlí ľudia sú tam k nemu, pastoráky sú zlí ľudia v tej robote, protivní, všetko proste. No a ako, veď to je pekné prostredie, v ktorom sa učíš odpúšťať, milovať, poslúchať. Ne? niesť utrpenie. Je druh utrpenia, ktorý máš niesť. Nie choroby, nie chudoba. Utrpenie pre Krista, keď ťa prenasledujú pre vieru, alebo, alebo proste uh, sú protivní ľudia niekedy. To neznamená, že z toho ujdeš, z tej situácie. To znamená, že zomrieš samému sebe. Amen. Čiže, dnes je vo vzduchu otázka. Sú nejaké modly v tvojom srdci? Sú nejakí iní bohovia? Písmo hovorí, odvráť sa od tých modiel. odvrať sa od toho. Ehm, Preca len, idem do toho. Máme veď, v podstate máme ešte pol hodinu času. Alebo 15-20 minút. Lebo ušlo by mi to, ušlo by nám to. Ideme na príbeh Balama alebo Bilama. Nebudem to pre krátko z času čítať, doma si to prečítajte, prerozprávam to a poviem pointu. Pamätáte si, keď sme čítali teraz v tomto verši, že, čo povedal Ezechiel v tom texte, že odpovie vám podľa modiel alebo primeranie modlám v tvojom srdci. Takže, uh, poďme na príbeh Bilama. Kto bol Bilám? Bilám bol prorok v Izraeli. Prorok, povedz prorok v Izraeli. A ľudia naokolo vedeli, že to je silný človek v Bohu, koho on požehná, ten je požehnaný, koho on prekláje, ten je prekliatý. Na Bilámom živote videli, že moc slova funguje. A bol král Balák, moabský a midianský král, ktorý sa bál, lebo videl, že prichádza Izrael a že to je tak mocný národ, že Egypt, najväčšia mocnosť, nevedela obstať. Videli, že Boh je s ním a že je len jediná možnosť zlorečiť, prekliať, Dnešní moderní ľudia nerozumejú kliatbe, nerozumejú požehnaniu, pokiaľ nie sú vyučení Božiemu Slovu. Skôr v Afrike ľudia žijú taký duchovný život a rozumejú kliatbe, požehnaniu démonom, ale západná civilizácia nerozumie týmto veciam veľmi dobre. Ale čo chcem povedať... Bilám. Balám je veľmi dobrým príkladom. Evangelický príklad hovorí Bilám, rohačkou Balám. Hej, tak raz poviem Balám, raz Bilám, to je ten istý. Potom je tu ten Balák, ten král, a ten Balák sa zlákol a poslal poslov k Bilámovi. Celý príbeh je 4. Možišova 22. Hej. Poslal, a nájdeme si to, čo leď? pozrieme aspoň do písma, zašuštíme Bibliami. 4. Možišova 22. Dal, poslal poslov, že... Veď poďme si to prečítať. Šiestý verš. Teraz prosím, poď, preklaň mi tento ľud, lebo je mocnejší ako ja. A zda potom ho bude môcť poraziť a vyhnať z krajiny. Veď viem, že je požehnaný, komu ty žehnáš a prekliatý, koho prekladeš. 6. verš, 7. Starší moabský, starší midiansky šli v rukách, mali odmenu za veštenie. Oni to brali ako veštenie. Keď došli k Bilámovi, rozpovedali mu Balákové slova a on im povedal, a teraz počúvaj, povedz, prorok v Izraeli. <laughs> Čo im povedal? Prosili ho, aby preklial Boží ľud. Hej. A on im hovorí, prenocujte tu tejto noci, potom vám oznámim rozhodnutie, ktoré mi povie Hospodin. Wow. Nie? Vyzerá to pobožne však. Však? Je to hrozné. Za niektoré veci sa proste nemôžeš ani modliť. Za niektoré veci, keď sa začneš modliť, sa iba pomutiš. Za niektoré veci, keď sa začneš modliť, znamená, že nechceš posluchnúť Boha. Za aké veci? ku ktorým sa Boh vyjadril vo svojom slove. Nemusíš sa modliť, pane, keď som uveril a ma pokropili ako mal dieťa. Mám sa dať ešte raz pokrstiť? Či nie? Nemáš sa ešte raz. Máš sa dať pokrstiť konečne biblickým krstom. Biblia je v tom veľmi jasná. Hej? Keď človek uverí, dá sa pokrstiť. Keď človek uverí, prestane s modlárstvom. Keď človek uverí, prestane smilniť. Nebude sa modliť, pane, Na naozaj je tvojou volou, ukáž mi teraz, či mám naozaj prestať s týmito troma ženami naraz žiť alebo nie. Hej, čo je to? Proste sú veci, za ktoré sa nebudeš modliť. Nebudeš sa modliť, pán, uh, uh, mám, mám túto nedelu prísť do zboru alebo nemám. Túto nedelu do ktorého zboru mám ísť. <laughs> Proste človek, ktorý pozná písmo, vie, že nemá opušťať svoje zhromaždenie. Môže sa modliť do ktorého zboru, môže hľadať, keď nájde má do ňoho chodiť pravidelne. Nemusí sa za to modliť. Čo chcem povedať, už tu, bolo, už tu sa ukázalo málo bázne Božej, veď niekto prichádza a, a čom, no a potom poďme čítať ďalej. A zda potom... Bl, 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 bo, a teraz, moabské knežata zostali s Bilámom tú noc. Hej. Boh prišiel k Bilámovi a riekol mu, kto sú títo mužovia u teba? Boh ti niekedy dá otázku, keď ti chce dať odpoveď. Alebo chce, aby si používal svoj rozum. My nie sme sekta, ktorá má na dverách napis, že mozog nechaj pred dverami. Boh chce, aby si používal svoj rozum. Ale rozumne. <rý> <rý> uh, že kto sú títo mužovia? Čo chcel Boh? Aby si uvedomil, kto sú. Veď to sú pohania, ktorí prišli, že ty preklaj. To sú ľudia, ktorí nemajú zmluvu s Bohom, ktorí ťa žiadajú, aby si preklial ľudí, ktorí majú zmluvu s Bohom. Veď bola jasná, že čo? <laughs> čo? <laughs> Tam sú dvere. On bol starozmluvný, si to mohol dovoliť. Ty peval, tu sa usate, Musím vám niečo vysvetliť, chlapci. <laughs> ja nebudem preklinať živého Boha, naopak vy sa obráte k živému Bohu. Vy ste pod Bohu. a môžete byť súčasťou. A tak ďalej, no dobre. Proste už tu bolo divné, že sa začal za tie veci modliť. Hej? Ale Boh sa mu zjavil a povedal mu, čo mu povedal Boh? Nechod s nimi, nepreklinaj tento ľud, lebo je požehnaný. Čo mu povedal Boh? Nechod s nimi. Malo by to byť jasné, nebolo mu jasné. Povedal mu to Boh jasne? Povedal, hej, poďme ďalej. Vtedy vstal ráno Bileam a povedal Balakovým kniežatám, choďte do svojej krajiny, a teraz to počúvaj, hej, či to tam budeš cítiť, lebo hospodin mi nedovolí ísť s vami. Moabské kniežata vstali, šli k Balakovi a povedali, Bileam je pevne rozhodnutý že nepreklaje. Tak je napísané. Akú správu doniesli? Bileám sa zdráha ísť s nami. Priatelia, tajomstvo, ako odolať hriechu, je byť rozhodný. Rozhodný. Byť pevne rozhodnutý, ako bol Jozef, keď ho prišla potifarka pokúšať. Bol pevne rozhodnutý. Bol dopredu pevne rozhodnutý. Satan, vlastná žiadostivosť nás zachvacuje a zvádza, hovorí Biblia. Niekto je skôr na telesné rozkoše a žiadosti, niekto skôr na postavenie, na slavu, na financie. Každý je na niečo a Boh a, a diabol a demoni skúmajú celý tvoj život, aby videli, kde máš to tlačítko, ktoré treba stlačiť. A prekne ti prinesú v určitom bode tvojho života na zlatom podnose, ktorý sa neprinesú ti peniažky, keď ty by si rád niečo iné. Prinesú ti niečo iné, nebudú ti nosiť peniažky. Vedia, že ty na to máš peniažky, aby si niečo iné zaplatil. A vždy inde. Hej? Proste uh, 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 príde moment, a preto ty musíš byť dopredu, pevne odhodlaný, pevne rozhodnutý. Budem verný svojej žene, budem verný pánovi. A tak ďalej, a tak ďalej. Rôznych vecí sa to môže týkať. Hej? A teraz, ee, Bilám vidíme, že bol na niečo iné. <tým> Satan vedel, na čo je. Preto e, ne, neposlali krásne asistentky za ním, ale poslali za ním kniežatá s dolármi, so zlatom. A teraz počúvaj, on povedal, choďte do svojej krajiny, lebo hospodní mi nedovolí s vami. On nepovedal... Ja mám srdce pre ja milujem Boha a ja nikdy nepreklájem Boží ľud. Videli by, ten je jasný. Počúvaj, keď je človek taký zdráhavý, keď je človek taký zdrahavý, budú sa ťa domáci snažiť, aby si prestal chodiť do tej sekty, aby si bol pekne dobrý katolík, aby si bol pekne normálny, dobrý ateista. Lebo ešte, kým vidia, že ťa môžu ukecať, veľakrát, keď sa nenecháš manipulovať a jasne povieš, ja urobím toto, lebo ja milujem Boha. Urob to vždy s úctou, urob to vždy s láskou človeku, ale keď ťa manipuluje vlastná manželka, vlastný manžel, keď ťa manipulujú bratia, sestri ťa chcú manipulovať, keď ťa chce manipulovať niekto v práci, proste s úctou, s láskou, v pokoji, daj si svoje hranice, povedz nie, za toto nepôjdem, proste neurobím, lebo máš Božiu bázeň, lebo poslúchaš Boha. Ako náhle sa necháš manipulovať, predstaviť Boh tvojim Bohom, tým ľuďom dávaš pozíciu vlády vo svojom živote. A nevieš nasledovať Krista, keď si manipulovateľný, keď sa chceš páčiť druhým ľuďom, keď si slabý. A oni videli, že Bileham, Bileham sa len zdráha, že no, hospodin mi nedovolí. Potom Balak znovu poslal. Aha krajšiu asistentku. Nie, jemu nešlo asistentky. Poslal mu čo? Poslal početnejšie a váženejšie kniežata, ako boli tam tie. Prišli k Bilámovi a povedali mu, tak to hovorí Balak syn Ciporov, nezdrahaj, sa, prosím, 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 Dalila, prosím, ne, ne, správa zľava, prosím, ešte aj prosím, povedia. Teraz ja som si spomenul na svoju starú mamu, som vám to nedokončil. Počúvaj, neustúpil som, bolo to kruté. Boh mi pripomenul tie slova, ktoré som povedal, ale počúvaj, samozrejme, keď videla, že sa nedá so mnou pohnúť, veď som vám povedal, že ma mala rada. A ona vedela, že ja ju mám rád. Proste všetko bolo v poriadku za chvíľu. Ale počúvaj, po niekoľkých rokoch debat, dohováraní, modlitieb, prijala pána vo svojej starobe. Ešte si upamätáte niektorí, sem tam prišla do zboru, už veľmi nevládala, sem tam prišla do zboru, ako stará žena dala sa pokrstiť. Hej. Eee. a vtedy im Boh povedal, keď ty urobíš kompromis, ty ma nebudeš nasledovať, pôjde kompromis za kompromisom a oni nikdy nespoznajú pána. Keď sme neurobili kompromis v rodine, mnohí ľudia u nás v rodine uverili, v Ivkinej rodine mnohí uverili. niektorí, čo boli veriaci lici dali sa pokrstiť, priali Ducha Svetého, chodia dnes do zboru do Košíc, lebo sme neuhli. Lebo sme hovorili pravdu, lebo sme vedeli byť na vysmech, vedeli sme byť za sektárov, vedeli sme byť proste za príliš radikálnych. Milovali sme viac pána ako ľudí, ale milovali sme ľudí. Lebo to je láska k ľuďom, že nasleduješ pána v plnosti. Hoci to oni čítajú ako nenávisť. Preto Ježiš povedal, že kto by nemal v nenávisti otca, matku. Čiže on nechce, aby sme mali v nenávisti otca, matku, ženu, deti. Ale niekedy, keď budeš nasledovať pána, im sa to nebude páčiť, oni si budú myslieť, že, že ich nemáš rád. Chápeš? Preto hovoríme o modlárstve v srdci dnes. No ale vráťme sa k Bila Balakovi. On nemal problém s rodinou, on mal problém... S... Tam nebola modla ľudia, iní ľudia, čiže čo povedia ľudia, tu bol problém Ž... penieži. Nezdrahej sa, prosím, prísku nám, lebo ťa veľmi poctím a vykonám všetko, čo mi povieš. Ó, tak to už je iný návrh. My my ťa vieme uctiť Počúvaj, urobíme všetko, čo nám povieš, len poď. A to už je iná ponuka. Môžeš mať všetko, čo si povieš. Pozri, dám ti všetky kráľovstva zeme, povedal Diabolíšovi. Kláňaj sa mi. Toto, toto, ak toto. No, to. Hovorí mu, keby mi dal balák, čo povedal? A to zasa znie rozhodne, ale po... balám je balamuta, hej? Znie to rozhodne, ale cítiš v tom, že úplne niečo iné tým komunikuje, hej? Počúvaj. Hovorí, že... Uh, keby mi dal balák dokonca aj svoj dom <laughs> už naznačuje hej, plný zlatá striebra ani tak nemôžem prestúpiť pokyny hospodina svojho boha a konať niečo malé alebo veľké ale zostante aj túto noc aby som sa dozvedel čo mi hospodin ďalej povie wow Počúvaj, keď je jasné na základe Biblie, nemáš sa čo modliť, máš posluchnúť. Keď sa aj tak modlíš, Balám sa modlil, aj tak mu Boh jasne riekol, nepôjdeš s nimi a nepreklaješ. A on hovorí, idem sa znova modliť. Niektorí kresťania sa dovtedy modlia, až kým nepočujú od Boha to, čo chcú počuť. Niektorí kresťania dovtedy sa chodia pýtať poradu. Poradi sa s tým kresťanom, s tým kresťanom, s tým bratom. Tu je nejaký zrelší, toho sa spýtam. Dovtedy sa bude pýtať, až dokiaľ mu niekto nepovie a konečne nájde toho duchovného, rozumného, prorockého, milujúceho, milého, ktorý mu povie to, čo chce počuť. Dovtedy sa modlí, dovtedy hľadá. Ak to hľadá, ten nájde. A teraz počúvaj, teraz prichádzame k vrcholu, hej, teraz si nechajú ísť, perlička. Boh prišiel k Bilámovi v tej noci, povedz Boh. boh. Toto je veľmi dobre svedomí, že prišiel Boh, to nie je napísané, že prišiel za ním diabol. Hej, prišiel za ním kto? Mhm, uh -huh. no dobre, uvidíme. To je bala... Okolo Balama je vždy riadna Balamuta a Balamutenie, hej, Boh prišiel k Bilámovi v noci a riekol mu, ak ťa prišli volať títo mužovia, vstaň a chod s nimi. Avšak rob len, čo ti poviem. Vidíš, je to, vidíš aký je človek prefikaný, aký, aké je prevratené srdce človeka, hovorí Biblia. Proste, jak si to človek vie tak sformulovať v božej prítomnosti, že... že áno, on vedel, že Boh povedal nechoď a teraz, že choď, ale aby ho svedomie nebylo, ale urob len to, čo ti Boh povie. A povieš, počkaj, počkaj, teraz ty hovoríš, že on si to sformuloval, ale tu teraz je napísané, že Boh. A vieš, čítaš ten text a potom si hovoríš, čo je Boh, čo nie je Boh, čo je diabol, je to fakt Boh, vtedy to bol Boh, Boh naozaj zmenil svoj názor. Potom prídeš asi k tomu, je tu napísané, že Boh, tak asi fakt Boh zmenil svoj názor. Lebo znie to tak, že dobre, chod s nimi, ale len rob to, čo ti poviem. Nie? Bol to Boh, k mu to povedal? Bol to Boh, k mu to povedal? Myslí Boh vážne to, čo hovorí? No, no, no dobre, no, zatiaľ je to jednoduché, hej? ale ideme ďalej. 22. verš. 22. kapitola, 22. verš, najväčšie prekvapenie kapitoly. Hej. Avšak Boží, hnev splanul, že predsa šiel a aniel hospodinov sa mu postavil do cesty ako protivník, kým jazdil na svoj, na svoj oslici a obaja jeho sluhovia boli s ním. Keď oslica uvidela aniela hospodinovho stať v ceste, s vytaseným mečom v ruke odbočila z cesty, dostala sa na ceste, odbočila z cesty a šla do pola. Balám zbil oslicu za to, že odbočila z cesty. Tu zastal aniel hospodinov na chodníku medzi vinicami, múr bol z jednej i z druhej strany. Keď oslica uvidela aniela hospodinovho, pritlačila sa k stene a Bilalmovi pritlačila nohu k stene. On ju znova zbil, aniel hospodinov šiel ďalej a zastal na úzkom mieste, kde nebolo nejakej cesty na odbočenie napravo alebo naľavo. A tak ďalej. Počúvaj. Keď človek začne duchovne blúdiť, aj ten somár začne byť múdrejší ako on. Aj ten somár uvidí veľmi jasne, teda oslica, aby sme boli genderovo spravodliví, aj tá oslica, aj tá oslica bola mudrejšia ako prorok Boží. Aj tá oslica mala viac v Božej bázne, lebo keď videla, že je tu aniel hospodinov, Božia prítomnosť jej prekážala. A teraz ti poviem, ako jedna oslica sa sa duchovnejšia ako Boží muž. Jeden somár bol, jeden ženský somár bol, čiže oslica, bol duchovnejší a vedel mať duchovné rozpoznanie väčšie ako Boží muž. Každý somár v Izraeli by mal si viac rozpoznania ako Boží muž. Z Biloslicu. Počúvaj, keď sa niekto dostane, počúvaj ma teraz dobre, keď sa boží muž, alebo aj boží človek, keď sa dostane na ceste a niekto mu v tom začne brániť, začne byť ľudí hlava, ne hlava. Somára, oslicu, človeka, spolubrata, začne mlátiť byť. Prečo? Lebo mu bránia naplniť si svoje túžby, svoju cestu. No dobre, ale teraz sa vráťme k tomu 22. veršu. Avšak Boží hnev splanul, že predsa šiel. Boh mu povie, nechoď, potom sa modlí ešte raz, lebo nemal istotu, že dobre počul. Uh -huh. Prevrátené srdce človeka. Boh mu povie, choď, ale nepreklaj. Čo mu povie Boh? Čo mu povie Boh? Čo mu povie Boh? Choď. A potom Boh sa na ňo nahnevá, že šiel. všetko začne byť divné. Všetko je zrazu divné, lebo jeden balamuta. Všetko začne byť divné, keď začneš sa príliš veľa modliť za to, čo je jasné. Všetko začne byť divné, keď začneš hľadať inú cestu. Ale teraz, ako je to možné? Ako k tomu celému došlo? A teraz sa spätne vraciam na začiatok k Ezechielovi, Pamätáte, že tam bolo povedané? Že prídu, aby sa dopytovali hospodina a že ja, hospodin Boh, im odpoviem podľa modiel, primeranie, ktoré majú vo svojom srdci. A on mal modlu v srdci, lakomstvo, sme čítali, že to je modlárstvo, milovanie peňazí. Keď bola slabá odmena, zvyšili odmenu a poď a prosili ho a kniežata lepšie poslali, váženejšie a poď a toto a hento. A on sa zdráhal, ale nemal jasný postoj. Keď sa zdráhaš, zdráhaj sa poriadne. Buď rozhodnutý. Poviem, mnohým diablovým útokom odoláš, keď sa nebudeš len tak zdráhať trošku. Pozri sa, mnohí ľudia sa nedostanú do sromaždenia. Lebo toto, lebo tamto, lebo ten ochor, lebo toto sa stalo. Stále sa, stále sa niečo stane. A stále sa im niečo deje. <sík> Zavezujú, zvezujú, pýtajú si radu, ale ja fakt neviem, čo mám s tým robiť. A ja viem, urob raz, naštvi sa svetým hnevom a povedz jedno rozhodnutie, nikto aniž mi nikdy nezabráni. Vždy budem v zbore. Budem v zbore. A keď deti ochorejú najbližšie, dobre, buď budem vedieť priniesť do zboru a pastor modlí sa na nech, nech sú zdravené, alebo e, dobre, majú horúčku. No tak poď, Ježiš uzdravil horúčku. Proste budú zdravené. Alebo dobre, muž zostane doma alebo žena zostane doma a muž hlava rodiny príde do zboru. Uh, mesiac sa bude s tým diabol zahrávať a potom pochopí, že neporieši ťa. A tak je veľa vecí. Veľa problémov sa zbavíš, keď budeš jasný, rozhodný kresťan. Fakt to tak posú. Ako nechcem povedať, že diabol prestane utočiť, ale pozri sa, uh, písmo hovorí, že hľadá, koho by zožral. Teraz počúvajte, ja poviem tajomstvo. Vieš, čo to znamená? Že nevie zožrať tak hodzkoho hneď a on hľadá, koho by zožral. A teraz, keď vidíš, že si pevne rozhodnutý, že neústupíš z Božieho slova, že si tvrdohlavý, teda počkaj, tvrdohlavosť to bola, keď si bol vo svete, si rozhodný, vytrvalý, a on to vidí, vieš, čo robí? Pôjde odum dál. Pôjde skúsiť tam, kde nie sú až takí rozhodný, prečo by plitval svojimi vzácnými démonmi na teba. Démoni sú čoraz zacnejší vážne. Démoni stúpajú na cene, rozumiete tomu? Už som vám hovoril to zjavenie. Hovoril som vám? Počúvaj, poviem vám, nie, nie inflácia, tam je rast. Lebo, počúvaj, démoni sa nemnožia a ľudia pribudajú. Na začiatku 20. storočia bolo 1,7 miliardy ľudí, Prednedávno bolo 7,1 miliardy ľudí, dnes je vyše 8 miliard ľudí. A démonov žite istý počet. Čiže jeden démon musí opospodarovať viac domov, viac bytov, viac ulic, e, viac ľudí, rodín. Chápeš, čo hovorím? Úplne vážne to hovorím. A on, keď vidí, že tu je jeden rozhodnutý, on tak nebude s ním sa tu trápiť a príde k vám, čo nie ste si taký istý, či chcete ísť za pánom. Lebo vie, že u vás asi pochodí. Čiže najlepšia obrana je útok, priatelia. Alebo potom vidíš, že si už veľmi nebezpečný, tak potom musí pritvrdiť na teba. Ale ty už potom si rozhodný, tak už potom vyhra silnejší teda ty, lebo ty si silný v pánovi. Hallelujah. No, poďme toto doriešiť a ideme jesť. Čiže, odpovedal mu Boh, odpovedal mu. Podľa model v jeho srdci. A teraz mu to fakt povedal Boh? A teraz je to otázka. Fakt mu to povedal Boh, či mu to nepovedal Boh? Ja, ja poviem, to, vidíš, na to nevieš dať odpoveď, lebo to je balamuta. Podľa mňa to sú myšlienky jeho srdca. To je to, je to že ako hovorí falošným prorokom Ezechiel Remiaš, že z vidiny svojho srdca hovoríte. Vieš? Ale prečo tam sa, že Boh mu povedal, ja som presvedčený, že preto lebo on to tak vnímal, že Boh mu povedal. On bol presvedčený, že Boh mu povedal. Dokonca tam bola Božia prítomnosť, dokonca on cítil svedectvo v tom. On bol proste oklamaný. A keď Ezechiel je dosť brutálny a tento príbeh, tak potom ešte pôjdeme do nosmu, aby ste mu povedali, to je stará zmluva, pastor, nestraž ma, nestraž ma, to je stará zmluva. Tak ťa ešte novou postraším, hej. Uh, poďte druhý. 2.10. So všetkým zvodom, hovorí sa o duchu Antikrista, že príde so všetkým zvodom nepravosti k tým, čo hynú, pretože neprijali lásku k pravde, aby boli zachránení. A teraz počúva 11. verš. A preto dopúšťa Boh, povedz, dopúšťa Boh. Nie, že kladie na nich Satan, dopúšťa na nich Boh silu z vodu, aby uverili lži a boli odsudení všetci, čo neverili pravde, ale oblúbili si nepravosť. Fúha, to je riadna šupa. Na? Je? Je, podľa mňa. A to není Boží problém, to není, že Boh je zlý a Boh je taký, príjmač osob, že tým dá, poznať pravdu tým nedá, tých oklame. Nie, tu je napísané, oni si oblúbili nepravosť. To není, že to minuli. Proste každý z nás to niekedy minie. Každý z nás sa pomýli. Každý z nás urobí chybu. Ale aké je, aká, aká, aký je liek pred balamutou, pred zblúdením, Nepoznáte písma ani moc Božiu. Prijať lásku k pravde, povedz, prijať lásku k pravde. Milovať pravdu, milovať slovo, ctiť si slovo viac ako čokoľvek iné, viac ako svoj názor. Ten, kto sa nepomíli v Biblii, kto sa nepomíli vo výklade Biblie, kto sa nepomíli v nasledovaní pána, tento si vyvolí bázeň pred hospodinom. Boh sa má k úprimnému úprimne. Ak človek úprimne chce rozpoznať Božiu vôľu, a chce ho nasledovať, Ježiš povedal, môj súd, presne prijať bol, že moje rozsúdenie tejto veci je spravodlivé, lebo ja chcem činiť Božiu volu. Každý, kto chce činiť Božiu volu, spozná, či to učenie je z Boha. Vidíš? Každý, kto chce činiť Božiu volu, každý, kto úprimne miluje pravdu, každý, kto chce činiť pravdu, nebude oklamaný. A keby aj trošku odbočil, doprava. Každý z nás sa dostane trošku doprava, niekedy trošku doľava, niekedy viac, že aj zapadne do priekopy, ale neoblúbi si ten život v priekope, ten život v extréme, ale tu je, že oblúbili si nepravosť. Nie je problém. Proste sme ľudia, niekedy v slabosti padneme aj do hriechu. V slabosti sa dostaneme na ceste, ale dôležité je si to neoblúbiť. Je rozdiel padnúť do hriechu, oblúbiť si hriech a zostať v ňom a činiť ho ďalej a vytrvalo a ďalej a nechať, aby tvoje srdce sa zatvrdilo. Hm? Čiže ak človek nepríjme lásku k pravde, dokonca, ja to poviem tak, nie že Boh nás na ňo dopustí, proste Boh rešpektuje našu slobodnú vôľu. Ak my si neobľúbime lásku k pravde, ak my nie sme, ako sme povedali v liste Rímanom 1.21, uctievačmi Boha, ak nehľadáme úprimne Boha, ako neúctievame, ak nevyhľadávame Jeho prítomnosť za účelom Ho spoznať a nasledovať Ho, tak vtedy sa človek dostane do blúdu. Farizej, on povedal, blúdite, lebo neznáte písma ani moc Božiu. Komu to povedal? Farizejom. Si ich musel naštvať. Že blúdite, lebo neznáte písma. Povedal Farizejom. Ale nepoznali písma. Oni čítali písma, vedeli ich na spameť, ale, ale, to miňali. Oblúbili si neprávosť. Čiže, čo potom hovorí pro Gezechiel, odstránte modli zo svojho srdca. Ak je ti modlou manžel, manželka, otec, syn, dcera, peniaze, čo povedia iní ľudia, ak si sám sebe normou, sám sebe modlou, ak slúžiš svojmu bruchu, ak sú ti financie Bohom, požehnanie, ktoré ti dal Boh, úspech sa môže stať tebe Bohom a z požehnania sa stane prekliatie. Ako to čekneš? Tak to čekneš, že toho Izaka si ochotný dať na oltár. Mnohí ľudia minú Božiu volu, lebo majú modlu v srdci. Ja vám poviem, ja mám obrovský rešpekt a úctu voči mnohým učeníkom, ktorých poznám. Ja vám poviem, napríklad na východe sú niektorí mladí, relatívne mladí, už, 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 už vek pribúda ľuďom, hej, nie len mne, nie len tebe, ale aj im, o ktorých hovorím. Uh, sú bratia a sestry, ktorí vedeli, že Boh ich povolal na východ. Hej. Preto, aj keby im čokoľvek diabol ponúkol, zostal na východe. A ja vám poviem, keď som ja počul pred niekto, niekol, niektorými ľuďmi, aké sa otvorili ponuky pre profesionálny rast, uh, aké sa ponuky im otvorili pre... A teraz nehovorím o jed, ja vám teraz poviem, štyroch ľudí minimálne mám na mysli. Obrovsky proste mohli mať také veci, že mali by sa 4x, 5x, 6x lepšie finančne možno, ako sa majú teraz. Ale ani tu sa nemajú zle, lebo Boh sa o nich stará ich žehna. Niektorí z nich dokonca, by som povedal, že sa majú štyrikrát lepšie ako hocikto kto iný, ktorý sa má tiež celkom dobre. Ale čo chcem povedať, otvorili sa ceste do zahraničia, otvorili sa cesty pre profesionálny rást, pre, a teraz pre tých ľudí, keby peniaze boli viac, A teraz, ja netvrdím, že človek nemôže zmeniť zbor v tom, že ho Boh nemôže povolať na misiu alebo neviem kde. Hej? Alebo zase niekto, vieš, pre niekoho je Božia vola zostať, lebo to je jeho miesto, tam ho Boh chce mať, ale keď by ho viedli jeho život peniaze, a to hovorím, že peniaze sú mu Bohom, neznamená, že keď ti niekde poskytnú lepšie podmienky, mnohí mladí ľudia idú proste do zahraničia alebo škola, lepšia škola. Tu nie je Cambridge, tu nie Oxford, tu je šafariková univerzita, no. alebo neviem aká. <rý> Proste a tak ďalej. Tu nie sú také podmienky. A teraz, s čím si vedený? Hej. Ideme len za ziskom, ideme len za týmto, alebo ideme za Božou vôľou? A dobre, niekto není v takej záväznosti, niekto nemá také povolanie a pán mu dá zelenú. Choď, požehnám ťa aj tam. Dobre. Modl som sa, pán mi povedal. A teraz ako si sa modlako, ako Bilám, či ako Ježiš? Oče, nech sa stane tvoja vôľa. Nie moja, ale tvoja. Ak ma môže minúť tento kalich, zostať tu na východe, tu v Mikuláši, nech ma minie, ale ak je to tvoja vôľa, zostanem tu, vypiem to až do dna. A budem šťastný. A tá horká žlč sa premení na víno Svetého Ducha v mojich ústach. Halelúja. Rozumieš, je to, je to iné, čo hovorím, Boh sa má k úprimnému úprimne. Keď hľadáš úprimne Božiu volu, nájdeš ju. Keď nehľadáš, nenájdeš. Dokonca pôjdeš do bludu. Veľmi, veľmi si vážim rozhodnutia niektorých ľudí, lebo sa zaviazali k pánovi a zaviazali sa k službe, ku ktorej ich povolal a proste diaboli môže ponúknuť čokoľvek chce. Proste, ja neviem, niektorí začnú váhať proste, majú sa príležitosť, dlhšie sa chcú oženiť, vydať a zrazu im diabol ponúkne, hej, a diabol ponúkne. Život im ponúkne príležitosti, ale veď to je tiež kresťanom, není nie taký posvetený, nie je tak za pánom, proste, ale tak nie je to kresťan v podstate. V podstate mu nevadí, že budem chodiť do zboru. A v podstate a tak ďalej, hej. Proste rozumiete, čo chcem povedať, tie rôzne situácie, hej. No, Čiže bol to Boh, nebol to Boh. Buď to môžeme povedať tak, že Boh mu odpovedal podľa modiel v jeho srdci, i keď ja si myslím, že hoď takto to písmo nazýva, Boh proste není klamar. Hej. ja to skôr čítam tak, že človek je tak prevrátený, Boh hovorí, k úprimnému sa úprimne, ale s prevrátením naložím predivne. Hej. Čiže človek normálne sa postaví pred Boha, ako že ide získať Božiu volu, ale keď není rozhodnutý činiť Božiu volu, nemá Božiu bazeň, dopustí Boh na ňo silu z vodu a človek je oklamaný, Boh mu odpovie primeranie jeho modlám. Dokonca, ja neviem, teraz by sme išli veľmi ďaleko, ale pozri sa, Boh nechcel dať Izraelu kráľa, kráľov však. Oni si pýtali kráľov. Boh že pripustil, dobre, dám vám kráľov, ale ešte ma aj vybral Saula. A mali kráľov. Nikdy nebola Božia volať mali kráľov. Pýtali Boha kráľov, dobre, dali im kráľov, bo mali žiadostivosť po kráľovi. Chcem byť ako iné národy. Aj my chceme mať kráľov. Chcem byť národ poriadny, čo má kráľa. Hovorí Samolovi, nie, boj sa, nie tebo pohrdli, mnou pohrli, svojim kráľom, hospodinom. Chceli kráľov, mali kráľov a králi ich za niekoľko storočí priviedli do babylonského zajatia, do asýrského zajatia a mali kráľov. Proste Boh odpovie primerane modlám v našom srdci. Je dôležité sa posvetiť, je dôležité zbúrať modly v našom živote. Tie rôzne postoje a aká je ochrana, že Ježiš je skutočne našim pánom, že On je naozaj našim Bohom a že Jeho nasledujeme. Amen. A v tom musíš byť rozhodný, pevný, lebo inakšie človek sa ľahko nechá oklamať. Proste tie modly spôsobia zakopnutie, spôsobia oklamanie a bude z teba balamuta. balamutský kresťan. Balamovský kresťan. A skončím tým, čo hovorili s Judou 11. 12. verš, že sú takí kresťania, kresťania, že dali sa na cestu Kajnovú, bola im sladká mzda, Balákova, teda Bilámova, a skončili ako vzbúrenie z korách. To je pekný zostup. A tým skončím, že si vyložíme tento verš. Čo je cesta Kajnova? Cesta Kajnova je, že Boh ti dohovára, ale ty si nechceš dať dohovoriť. Boh už videl, čo sa odohráva v jeho srdci. Videl, že žiarli na svojho brata, Videl, že zle začína, že už mu prúdi v hlave. Boh to videl. Boh videl a hovorí mu, kaj, čo? Prečo sú kuty dole? Čo sú gamby ofučané? Úsmej sa. Hovorí mu, keď budeš dobre činiť, bude dobre. Keď budeš zle činiť, hriech číha pri dverách, ale ty ho opanuj. V tej chvíli ešte vedel opanovať svoju žiadostivosť, vedel opanovať hriech, Boh sa mu prihovaral, Boh mu dohovaral. Aká bola cesta Kajnová? Nenechal si dohovoriť od pána. Povedz, budem človekom, som človekom, som v tom pevný, že pán mi môže dohovoriť, že svetý duch ma môže viesť, beriem slovo Bože vážne, vyvolujem si bázeň pred hospodinom, vyvolujem si poslúchať pána, vyvolujem si činiť Božú vôľu. To je môj pokrm, ktorý ma nasýti. Amen. Čiže nepôjdeš cestou Kajnovou, cestou svoj vole, lebo svoj je modlárstvo. Zbúra, čarodenictvo je rebelia. Modlárstvo, čarovanie. Prvá Samuel 15, 23. Cesta Kainova. Dohovaral mu Boh, dohovaral, nedal si dohovoriť. A skončil tam, Ďalšie stupenie, Bilám Balamuta. Keď kresťan začne Kajnovsky, potom skončí v zmetku. Má dojem, že sa modlí k Bohu, má dojem, že je normálny kresťan, ale oklamáva seba samého. Preto hovorí písmo, nebuďte len činiteľmi, poslúchačmi slova, ale činiteľmi, nebuďte len poslúchačmi, ktorí len oklamávajú samých seba, ale buďte činiteľmi slova. Mnohí ľudia samých seba podvedú oklamu, lebo nechajú modli vo svojich cestách, vo, svojim, o svojich srdciach, nechajú modli Božikov a potom sú zmetení, prídu do Božej prítomnosti, modlia sa v jazykoch, aj zacitia pomazanie a to, čo k ním príde, je Boh, sú o tom hlboko presvedčení, ale je to Boh odpovedajúci im podľa model v ich srdci, príde na nich sila z vodu a tým, že si nevyvolili Božiu bázeň, sami seba podviedli. Nie Boh ich podviedol, oni sami seba podviedli. Našou starosťou je chrániť si srdce, aby v ňom neboli rôzne filtre, rôzne modly, rôzne bož, božikovia, ale človek, ktorý odhodlá nasledovať pána, ten bude poznať, či to učenie je z Boha, či tí ľudia sú z Boha. Ten bude vedieť rozpoznať Božiu vôľu a nasledovať pána. A keď sa rozhodne byť takýmto kresťanom, neskončí vo vzbúre Korachovej, lebo každý, kto sa vzbúri voči Bohu, skončí ako Korach, to znamená kde? V pekle. Vševole. Sú to, sú to vážne veci? Sú to vážne veci. Boh berie život vážne, zoberaj ty svoj život vážne. To není hra o guličky. Musíš svoj život zobrať vážne. Hej. Proste to nie je, že á, tak človeku to není také pohodlné, no veď, tak, no, vidím, že títo kresťania to myslia veľmi vážne, no tak, a tak pôjdem tou cestou, no, pôjdem na gadzov, no, túto berú príliš radikálne. A je to. Čiže tvoj život, tvoja voľba. Ale Vyvol si život, vyvol si požehnanie, vyvol si dobre. Amen. Nech vás pán požehná, bratia a sestry. Nech nás pán chráni od Kajnovej cesty, od blúdu Balamovho, aby sme neboli Balamutí, ale aby sme milovali pána.